A 3 až 8. 3, po trojky dajte. Môžeme k ďalšiemu bodu. Môžeme k ďalšiemu bodu, a to je žiadosť o doplnenie do VZN oslobodené na zníženie daní zo stavieb, bytov, garáží a komunálneho odpadu pre občanov ťažko zdravotne postihnutých. Máme tu 3 žiadosti, je to Ladislav Repka. Žiadosť o doplnenie do VZN a oslobodenie na zníženie daní zo stavieb, bytov, garáží a komunálneho odpadu pre občanov ťažko zdravotne postihnutých. Bol podpísaný Ladislav Repka, bytov Pastuch 40. Váš žiadom sa zasúbuje z toho doplnenie návrhu do VZN na rok 2013 pre osoby ťažko zdravotne postihnuté, oslobodenie na zníženie daní zo stavieb, bytov a garáží aspoň na 50%, ako i oslobodenie platebná za miestny komunálny odpad aspoň na 50%. Je podpísaný takisto podobne Mišo Hansel a má tu aj Marika Eva Mária. Títo 3 tu máme. A vážení poslanci, víte, o čo sa jedná? Môžem sa opýtať, koľko máme zdravotných postihnutých? Okolo 60 určite. Koľko to robí? No, podľa toho, že teda keď oni žiadajú 50%, takže treba si dobre uvedomiť, že keď sú dvaja manželia, z toho jeden z tej svojej polovičky platí celé a iba z tej druhej polovičke, keď sú napríklad na stavby na dome napísaní dvaja majitelia, tak iba z tej časti, kde kto je vlastník to ZTP. A vy máte tak strašne nízke tie dane, že to je... Vôbec sa nezvyšujú. Vôbec sa nezvyšujú, takže vlastne tam to ZTP a potom napríklad tam je napísané v tej žiadosti, že za to, že je držiteľ ZTP, že chce oslobodenie od komunálneho odpadu, to vôbec zákon nedovoluje. V zákone sú 50%, ale v zákone je napísané, že oslobodiť od komunálneho odpadu sa môžu aj ľudia, ktorí sa nezdržiavajú v obci 90 dní, alebo ľudia, ktorí žijú trvalo v zahraničí. K tomu treba dokladovať, takže držiteľ ZTP, neviem prečo napísali do tej žiadosti za to, že majú ten preukaz ZTP, že chcú napísali dokonca zníženie, teda oslobodenie na zníženie 50%, to je a zákon dovoluje oslobodiť teda držiteľov ZTP iba zo stavieb. Z pozemkov nemôžete, iba zo stavieb môžete, tí, čo majú ZTP. A takisto všetky tie žiadosti si mohli napísať aj ľudia, ktorí sú starší ako 62 rokov. Tak je to napísané v zákone. A uveriť, že vy máte daň zo stavieb, až je tu to. Myslím, že to je logické, že sú takto zdravotné postihnutí sa to nestavia. Ono to vychádza vlastne, nemôže sa vrátiť, že keď niekto má doma nejaké, že postihnutý jeden je nejaký dieťa, alebo čo, že bude mať polovičku daní. Ono sa to ráta, že vlastne keď sú dvaja manželia, to vychádza 1/4. Keď je jedna a má ZTP, musí byť ešte aj majiteľom. No. Takže tuto vlastne vy máte daň zo stavieb, čo ste mali 0,066 eur za metr štvorcový. Takže ono v podstate, no vychádza to málo a... Takže je to na zastupiteľstve, hovorím, komunálny odpad podľa nového, myslím, tam máte napísané, že sa oslobodzuje, pokiaľ donesú potvrdenie, takže títo študenti, to sa týka väčšinou študentov, že keď sú tí, čo sú na internáte, tak je hlúpe, aby sa od tých detí pýtalo peniaze, keď oni chudátka sú celý týždeň preč, sobotu, nedele a cez prázdniny. Takže tam je oslobodenie 50% a tí, čo sú napríklad v Anglicku alebo v zahraničí a donesú pracovné vízum alebo ja neviem, potvrdenie preložené z pracovnej zmluvy, tak tým pádom ako tam sa dáva 100%. Tak máte vo VZN. Aj teraz novom. No, poslanci. Ale pokiaľ si ja dobre pamätám, tak vy ste už odpustili poplatky za smeti ústavu. Teraz nehovorím, aby ste ich zaviedli, ale neodpustili ste ich nás?
minulý rok? To sa v Lani riešilo. Odpustilo sa im z toho titulu, že oni si dávajú sami vyvážať. Platilo sa za obyvateľov, alebo opačne, za obyvateľov platili a nie za zamestnancov. Za dvoje platili, áno. Lebo vždy platili, doteraz platili vždy za dve. Aj za obyvateľov toho domova, aj za zamestnancov. Ale oni si dávajú vyvážať im veľmi málo a sa naši vyvážajú. Oni si dávajú ten veľký veľkú kapacitu kontajner majú. Dobre, to z len toho titulu sa sa im odpustilo polovička. Tak, no. Nie, rok alebo dva to majú. Minulý rok. Minulý rok to všetko majú. Alebo tento rok to len žiadali. Prvý raz tento rok to bolo. No. Pani Viarcová, vyjadri sa. No vyjadrite sa, tak hovorte, čo? Ale vy sa vyjadrite, alebo však či chcete, alebo nechcete zvýšiť, však vy to musíte vedieť. Alebo dohodnú sa na nejakých percentách, vy nemusíte dávať 50, vy môžete dať 5. Sa vyjadrite, ale ja hlasovať. To je za, to je proti. Vyjadrujte sa. Ja sa vyjadrujem. Ja sa obávam, že to spustíme ako vlnu. Ja neviem, to sa dozvie, keď dozvie všetci. Ale tam to nie je len žiadosť, pokiaľ vy zoberete uznesenie, že sa znižuje, tak to bude všetkým. To nie je len pre týchto troch, to je pre všetkých. Takže konkrétne. Nie je to v žiadnom prípade, však to nemôžete dať, že a teraz čo napíšete do VZDNK, tak túto pánovi Jožkovi znižujeme a tomu to musí všeobecne. To nemôže využiť. A potom... Všetci. Buď nikto, alebo všetci. No. Ja som chcela povedať, že čo sa týka smeti, to nebudeme rozoberať radšej, lebo to by som ja úplne ináč riešila. Čo sa týka ZTP, aj mama má ZTP, ale teda není som za to, lebo není sú peniaze. A mama nemá nemá nič, takže tam ja nemám smeti. A smeti sa nemôže. No, tak, ale nie je za to, nie je za to. Tak ja osobne, že nie. Dobre, je tu návrh. Kto je za to, aby sa toto zamietlo? Tento žiadosť o doplnenie VZDN, aby sa zamietlo? Ľudia sa nemôžu tomu vyjadriť? No môže sa vyjadriť, keď ste šli. Ľudia, či sa nemôžu tomu vyjadriť? Však môžete sa vyjadriť, nech sa páči. Zastupiteľstvo schváluje. Vyjadriť sa môžete. Vyjadriť sa môžete. Kto sa ste vyjadriť? Kedy to dávam hlasovať? Kto je za to, aby sa žiadosť o plné dovezené osobného zneženia daných stave bytov, garáže, plného odpadu, ústav, pre zdravotnú ťažko postihnutých zamietlo. Dávam hlasovať, kto je za? Zdržal sa nikto. Ešte napíšte nejaké vyjadrenie, že sa nezvyšujú dane aj Však čo bude vo VZD napísané? To je dovezené napísané, však. konkrétne týmto komastným. Že sú najmenšie dane na okolí a... Oni to majú doplniť do VZDNK. A VZDNK sa to prejde. Zamieta, tak uznesenie číslo 2, to obecné zastupiteľstvo neschváluje žiadosť. Máš to? Neschváluje o doplnenie do VZN, toto sa tam opíše. Môže byť z ďalšieho bodu žiadosť o dotáciu finančných prostriedkov. Máš to? Finančných prostriedkov. Žiadosť o dotáciu finančných prostriedkov. Vážený pán starosta, stenné zastupiteľstvo. Týmto vás žiadam o dotáciu finančných prostriedkov vo výške 10 000 eur na dokončenie novej zakristie, konkrétne fasády, zateplenie a malba kostola. Pre farský kostol všetkých svätých Pastuchové. Túto žiadosť dôvodňujem tým, že naposledy finančné prostriedky pre našu farnosť boli schválené v januári 2011 vo výške 4 000 eur na stavbu novej zakristie a náš katolícky kostol ako sakrálna pamiatka je najväčšou a najstaršou dominantou našej obce, o ktorú by sme sa mali dobre a s úctou starať. Pretože keď pozrieme vizuálne na náš kostol, Pastuchové má najhoršiu a nedôstojnú fasádu našej arcidiecéze, čo to nereprezentuje ani našu obec, kde sa väčšina našich občanov hlási ku katolíckej viere. Na orodovanie Panny Márie všetkých svätých vám prajem hojnosť Božieho požehnania v tomto adventnom čase a vopred ďakujem za posúdenie a skladne vybavenie tejto žiadosti. S pozdravom, pokoj a dobro, Rímskokatolícka cirkev, farnosť Pastuchov,
Peter Ručka, správca farnosti Pastuchov. Čože? No, vážení poslanci, tu mám žiadosť. Má sa vyjadriť prvá? Môžem. Som zebrala štafetu. Tak v prvom rade sú tu peniaze na iné veci treba v tejto dedine. V druhom rade cirkev je jediná organizácia v Slovenskej republike, ktorá je oslobodená od daní, od všetkého. Takže nech sa nehnevajú na mňa, ale nech si aspoň kostoly, nech si oni dávajú dokopy, a nie aby sa skladali ľudia, keď tu nemáme túto cestu, keď tu nemáme vecka, keď tu nemáme nič. Tak je akože toto je pre mňa ako... Dobre, ďakujem. Ďalší. Nemôžem dlhšie? Môžeš vyprávať. Ešte chceš mať? Však podstatné si povedala. No ja môžem. Pripájame sa. Ja si myslím tiež tak, áno, pretože... Dobre, ja dávam hlasovať. A máme tu za druhé dve cirkvi. Nech žiadajú aj oni. Tak, kde si to? No. To máme z toho rozdávať? Čože? Máme z toho rozdávať? Nie. Dobre. Dávam hlasovať. Kto je za to, aby sa žiadosť... Ja som členom Fanskej rady, ale to pán Farál už pripravil vopred, on nám oznámil, že podal žiadosť, takže ja si pýtam, to tam... Kto je za to, aby sa táto žiadosť dotáciu finančných prostriedkov o výške 10 000 eur schválila? Dávam hlasovať, kto je za? Kto je proti? 6 proti. Keď sa nikto neterá, dobre. Tak sa neschválila, áno? Ja by som ešte možno dodatočné hodiny, že sa tam usmívajú niektorí, však nikto im to nebere. Ja aj z toho dôvodu, že teraz tá cesta sa má robiť, financií není. A ja by som bol radšej, keby sa to spravilo, keby boli na to peniaze. Malko, ty sa usmívaš tiež na tom, že sme to neschválili. Záprve je to tak, že sa stávalo zákrstie, väčšinu dali veriaci na to zákrstie. Ja som tam odrobil mimenia, ale aj viacerý minimum. Maximum roboty, či na kaplnke, na všetko. Stále sme tam boli. A ja by som bol radšej teda, keby to bolo z toho obecného úradu, lenže momentálne je taká situácia, jaká je. Že treba, tá cesta je prednejšia. Jak to? Rád pomôžem aj, dá sa povedať, keď zbierka je, aj dám peniaze na tú zbierku, všetko, ale treba konečne túto hanbu, čo je tu tá cesta, aby sa spravila. Môžete trošku poupraviť? Môžem, no. V roku 2009 katolícka cirkev dostala 10 000 eur dotáciu. A začnete vystaviť zákaz. A vieš, prečo sa ja usmievam? Ja sa usmievam len preto, lebo minulý rok, keď sme mi navrhli, tak ste nás nazvali, že sme farizeji, lebo že sme to nenadnesli pri rozpočte. Tak teraz to máte pri rozpočte, tak sa predvedte proste. To je všetko. Tak ja nič s tým, ja vám nehovorím, ako máte konať. To je váš problém. Len boli sme tu označení za farizejov, pretože to tu sme neprednesli pri predkladaní rozpočtu. Tak teraz to už máte. Na tí ľudí opravy sa dalo na strechu, ale teda bolo treba tak, že tak... Teraz sa stále dáva, tak treba aj... A dá sa tam tá strecha na kostole. Takto treba spraviť, však aj obecné budovy, však nie len... Za 2 roky, čo sa spravilo? Okolo kostola, všetko to je kvantum roboty. Dobre, ukončujem debatu k tomuto bodu. Ideme k ďalšiemu bodu. Pani kontrolórka, ďalší bod máte vy. Záznam kontrolu príjmu a výdavkov v oblasti komunálneho odpadu. Takže záznam o následnej finančnej kontroly číslo 3, predmet následnej finančnej kontroly, príjmy a výdavky za komunálny odpad a drobný stavebný odpad. Kontrolované obdobie január až november 2012 a rok 2011. Minulý rok. Minulý rok máme teraz. Takže počet poplatníkov za komunálny odpad v roku 2011 je 998 poplatníkov. Cena poplatku, výška poplatku bola 4,97 eur. Príjmy v roku 2011 boli 5514,63 eur
a výdavky spolu boli 8 984,72 eur. Rozdiel v roku 2011 medzi príjmami a výdavkami bolo 3470,09 eur. V roku 2012 sa poplatok na občana a rok zvýšil na 8,05 eur. Príjmy k 25.11., keď som robila tú kontrolu, príjmy spolu boli 8324,61 eur. Predpokladané príjmy, to znamená, že keď som prerátala počet poplatníkov krát poplatok, ktorý platia, by mal byť do konca roka 8618,80 eur. Výdavky k 25.11.2012 boli 7588,88 eur plus smetné nádoby boli 564 a recyklačný fond 300 eur a spolu to bolo 8452,88 eur. Predpokladané výdavky, to znamená, že prídu ešte do konca roka faktúry asi sú 9142,78. Rozdiel medzi predpokladanými príjmami a výdavkami je mínus 523,98 eur. Pokiaľ by sme predpokladali výdavky, ktoré sú k 30.12.2011, čiže tých 9142,78 eur a počet poplatníkov by sme nezmenili, čiže 998 eur, vychádza ročný poplatok, 998 poplatníkov, vychádza ročný poplatok na jednu osobu 9,16 eur, teraz sa platí 8,05 a denný poplatok by bol 0,02251 eur. Odporúčanie: na základe hore uvedených skutočností je zrejme, že poplatok za komunálny odpad vo výške 4,97 eur na osobu v roku 2011 nepokrýval výdavky obce na likvidáciu komunálneho odpadu. Obec v roku 2011 dotovala vývoz, neškodnenie a separáciu komunálneho odpadu vo výške 3470,09 eur. V roku 2012 sa predpokladá schodok obce v oblasti komunálneho odpadu v sume 523,98 eur. Toto nie je konečné číslo, lebo ja neviem presne, akú pošlu faktoru, ale cirka, teda čo som spravila priemer. Čo je v porovnaní s rokom 2011 výrazné zlepšenie, nakoľko sa v roku 2012 zvýšil poplatok za komunálny odpad zo sumy 4,97 eur na 8,05 eur na osobu a rok. Odporúčam poslancom obecného zastupiteľstva prehodnotiť výšku doterajšieho poplatku za komunálny odpad a drobné stavebné odpady. Podľa matematickej analýzy uvedenej v tomto zázname je vypočítaný ročný poplatok na osobu 6,19 eur a tento poplatok by pokryl náklady obce v oblasti odvozu, likvidácie a separovaného odpadu. Dobre, ďakujem. 9,16 Všade, tak za to mi to nešlo. 9,16, pardon. 6,6 platíme. 9,16, pardon. Vyrátala som ročný poplatok 9,16, to je ročný a musí sa v zákone dávať denný poplatok, čiže to vychádza 0,0251 eur na deň. Vláde mali 8 plačov? 8,05. Na tento rok. A schodok je zatiaľ 523, čo som ja prerátala, ale ASA poslala oznámenie, že v tomto roku sa bude zvyšovať, teda v roku 2013 sa bude zvyšovať poplatok za komunálny odpad o 5%. Nie je to 5%, lebo oni sú pláci DPH, takže tam to bude navýšenie ešte vyššie, pretože pre nich 5% je sumy bez DPH. Takže v roku 2013 oznámením listom poslali, že navyšujú sumu o 5%. Tam sa tu jediná, čo musia?
Ja si myslím aj taká, že sme oproti pre Dunajšku na tejto rok, teda to je ako... Tak ako oproti tým 3470 na 523. Skoro 90 000 po starom korunách, o 3000 eur sa to skoro stiahlo dolu. To stiahlo. Ja tých 500 eur je to 15 000 korun, ja by som to nechal tak, jak je to zatiaľ, aby sme to zvyšovali, aby som to je môj návrh, ako starostu, ja neviem, správte si, ak sa tie poslanci, to je môj názor. Ja by som kľudne bola za zvýšenie, ale aby sa vozilo 2-krát do mesiaca. Tak to vám nevíde potom zase ešte. No, to vám nevíde. To by muselo byť rastu. Čisto ako pre zaujímavosť, posledný krát, keď vozili smeťari smetí, tak tam taký podčerný jeden, taký srandista, čo to tam vozí, tak ten mi hovoril, lebo som stála vonku a hovorí mi, že bože, vy tu máte, ja mi to povedal, že každý dom toľko smetia, že vám by sa viacej oplatilo, kebyže chodíme 2 razy, jak toto, lebo vy platíte, to mi Cigán povedal, že vy platíte od váhy a že takto to máte ešte drahšie, keby sme chodili 2 razy. Takže všetko sa berie na ale že vy si uvedomte, že keď to dáte raz za mesiac, tak tu je 5 razy toľko smeťa, jak normálne, nehovoria o tých, čo má malé babetka a takéto veci, ako neviem, však musíte vedieť, ak toto máme 2 razy do roka. Čo máte 2 razy do roka? Potom do vývozu, rozumieš, už som to referendum, to bolo teda, referendum teda, ale bolo, podobne sme dali o tom vývoze. Je 8, tak by sa muselo 16 teda platiť, 16 eur. Pardon, to nevidíš 16 eur na starosta, ale to nevidíš 16 eur. Pani kontrolka, zdalo by sa urobiť alternatívny prepočet, že koľko by to stálo 2-krát za mesiac vývoz smetia? No, ono by sa to dalo spraviť. Vývoz by sa dalo, ale to mi neuľadí. Na základe tých údajov, ktoré máme k dispozícii? Lebo tam je zvlášť na faktúre položka odvoz a potom zneškodnenie. Lebo vývoz, samotný vývoz do... No tu to mám... Ktoré je odváhy? Zneškodnenie? Vývoz odpadu na konci septembra bol 2500 eur. Len vývoz. Je to problematické, ale si myslím, že... Čiže vývoz, vy by ste ho mali vyšší. No raz toľky. Možno, že by sa niekde, ale ja som presvedčená. A uloženie je 3000 do konca septembra. Je 3000. A toto je od tonáže. Toto je od tony. A myslím si, že keď by sa robilo 2-krát, tak tie tony by sa zvýšili. Lebo tí ľudia by tam hádzali, tí ľudia by tam už potom hádzali všetko. Ja by mal plnú, keď sa iba žáko som mal plnú. Áno, presne, lebo oni, tu je tak strašne zle, to však teda aj v Jalšovom, aj v každej dedine je to rovnako, že oni keď majú prázdnu pobolnicu, tak tam hodia aj tehlu a neuvedomujú sú, že to sú tony a tie sa platia. Je to tak ináč, tak ťažko si to človek uvedomí, pokiaľ on platí stále rovnako, že? No však, ale viete, kebyže je nejaká osveta, že tí ľudia chodia a vedia... Keď sa to platilo od tej pokojnice, koľko váži, tak je to bez problémov. Komunálny odpad podľa novely... Sa musí platiť na osobu. Ale podľa tej novely zákona, čo bola o miestnych daniach a poplatkoch, vlastne všetko sa tam zmenilo na tom zákone, všetko sa zhorštilo. Ale čo bolo najdôležitejšie, čo všetci chceli, aby sa spravilo, robilo sa na tom rok a pol, aby sa spravil, dal do poriadku komunálny odpad, lebo všetci vieme, že je to nespravodlivé, že je úplne zlý systém tohto vyberania, tak ten sa nezmenil. Tie paragrafy sa nezmenilo, zmenilo sa tam akurátne jedno, v paragrafe 81, kde je oslobodenie, tam je napísané, predtým, čo bolo, v zákone bolo napísané, že 90 dní po sebe, pokiaľ 90 dní po sebe nasledujúcich dní, že donesie potvrdenie, že tu nebol, tak vtedy sa mu oslobodilo. Teraz po sebe sa preškrklo, takže 90 dní akože za rok. Ale čo sa týka komunálneho odpadu, nič. Tam sa doplnilo len, že teda musí byť ten biologický odpad, sa musí separovať. A nič k tomu. A ja si dokonca myslím, keď sa 4-krát vyvážalo do mesiaca, popolnice by stále boli plné. Lebo by dvory hrabali, furt, jak ty hovoríte. Do pol roka by vyviezli aj betónové trubky. Áno, nie, trávu tam nemusíme všetko, je to tak, ide sa vyvážať, treba naplniť. Viem to aj doma, aj z vlastnej skúsenosti, že nám by poviem vysypať toto šupy ze zemákov, kam, čo do smeťaku. Ale však to dám do kompostu. A však máme do poli, tak čo, tak nie je tam. Je to tak všade, jednoducho. Takže
žiaľ Bohu, no. Ja mám Prázdnik tam treba zaplniť. Ale kto aj nemá prázdne smete, kto chce vyhodiť, že sa prejdete po dedine 10 vríc, ale ja hovorím, keďže tam mali 4 razy, to my sa to tak naplníme 4 razy. Pohrabe Keby sa trávu, dvakrát... však platím to, tak poviem si, dám to tam. Čiže to by bolo už do tých 2,5. Keby sa dvakrát vyvážalo, tak sa platí 18,32. Keby sa dvakrát... Áno, 15 eur by to vyšlo. Však raz to okolo, však určite tí tony by sa nazbierali. To verím tomu, že tony sa nazbierali. A kilometre takisto. A kilometre takisto. Lebo keď... To je aj istý kilometre, ja. Potom nakoniec do Trnavy. Ale toto je ešte drahšie, jak tam v Trnave. Uloženie. Treba vybaviť. Ale o tom by sa už dávno Už sa to petícia. Dobre, takže zoberte na vedomie. Pravodlivé by to bolo, keby sa to bralo, koľko má odpadu, koľko si zaplatil. Dobre, áno, napíšme, áno. Ďalšie uznesenie číslo, koľko je to? Berie na vedomie. Obecne zasúbne na vedomie záznam hlavnej kontrola o príjmoch a výdavkoch v oblasti komunálneho odpadu. Kto je za to, aby sa to aj takto na vedomie dávam hlasovať, kto je za? Ešte raz mi to ostane hlasovať. Prosím? Netreba tam doplniť, že to ostáva na tých 4 úrovni. Nie, to máte vo VZD-ku. Ja som vám len povedala a odporúčila a vy ste to zobrali na vedomie. A potom už bude VZD-ko a už potom sa môžete dohadovať, čo chcete. Dobre. Toto opíšeme z toho, toto znenie, to sa dopíše správne. Dobre, odhlasované máme, áno? Nie. Dobre. Nemáme odhlasované. Ja som nehlasoval. Dajte ešte raz. Kto je za to, aby sa to zebralo na vedomie? Aj vy to máte na nás, sledujte aj vy, aby sa to hlasovalo. Nás budeme. Už som vyhla. Vyhlasím, písala. Teraz ja som za kontrolu. A sme hlasovali. Dobre. Ďalší bod. VZN o miestnych daniach a miestnom poplatku. A vy, áno, ten dodatok. Plán kontrole činnosti hlavného kontrole na prvý po rok 2012. Takže hlavný kontrolór vykonáva kontrolu v zmysle podľa paragrafu 18d zákona o obecnom riadení, kontrolu zákonnosti, hospodárnosti a efektívnosti, kontrolu príjmov, výdavkov a finančných operácií obce, kontrolu vybavovania sťažností, kontrolu dodržiavania VZD-niek a interných smerníc, kontrolu plnenia uznesení, kontrolu dodržiavania interných predpisov a ďalších ustanovení daných osobitnými predpismi. Hlavný kontrolór vykonáva každý mesiac výberovo dodržiavanie zákona o účtovníctve, inventarizáciu peňažných prostriedkov v hotovosti 2-krát za pol roka. Ďalej, na prvý polrok 2013 kontrola nakladania s finančnými prostriedkami obce v materskej škole, školskej jedálni a školskom klube. Ďalej kontrola, po druhé, kontrola postupov výberového konania diela pastuchov, rekonštrukcia miestnej komunikácie. A po tretie, stanovisko k záverečnému účtu obce za rok 2012. Toto je návrh plánu kontrolnej činnosti. Pokiaľ poslanci by mali nejaký špeciálny bod, ktorý by chceli odo mňa, aby som skontrolovala, tak si to tam môžu doplniť. Takže toto vlastne, tieto prvé sú veci, ktoré robím pravidelne. Pokladňu, účtovníctvo, pozerám výdavky, takže to je, a tieto 3 body, vlastne stanovisko je podľa zákona, musím spraviť stanovisko k záverečnému účtu, kontrola finančných prostriedkov v škôlke a materskej škole, pretože peniaze dáva obec, ale účtuje sa o tom na škole, takže v podstate nedá sa to spojiť, aby, že teda, lebo to sú obecné peniaze, to sú není štátne peniaze. Takže tam treba spraviť nejakú kontrolu a správu o tom, alebo záznam. No a potom kontrola postupov vlastne výberového konania, teraz čo bude miestna komunikácia, tak aby sa to kontrolovalo, že či ide všetko v súlade so zákonom o verejnom obstarávaní. Pokiaľ fakt máte niečo špeciálne, dá sa doplniť. Čiže doplniť, stačí. Ja si myslím, že to mám dosť. To je za to, aby sme toto
tento plán kontroly činnosti, áno, kontrola pre 2012 takto prijali, to je za. Dávam hlasovať. Ďakujem. Tým je ďalší, zdržal sa proti. Dobre. Ďalší bod ideme, keďže sme všetky tí predkladajúce veci ohľadom tých takto zdravotne postihnutých, tie žiadosti o príspevky a tak. Nadino, to bolo nehlasoval. Ty si nehlasoval? Nie. Hlasoval. Ale lebo ja som... Nie, on Vidíš, Ja som si nevšimol. on veľmi daje. Tak si mám predbehu. Popred. Kontrola činnosti. Dobre. Keď tie predkladajúce veci, čo sme boli potrebné, keby sa to bolo schváleno, tak by sa museli do toho rozpočtu a do VZN-ku zahrnúť. Čiže sa nič nezmenilo, tak môžeme prijať VZN miestne dane a miestne poplatky za aktuálne odpovedné stavebné odpady, ako sú aj boli zverejnené, tu ich máte pred sebou. Nebudeme tu čítať, každý to mal na internete, každý poslanec to mal. Takže zvyšovať nebudete ten komunálny? Nie. Tak to VZN môžeme takto prijať, alebo čo? Chcete tam doplniť, alebo čo? No víš, tak když sa neschválujú, tak čo? Môžeme takto schváliť? Kto je za to, aby sme toto všeobecne záväzné národnej obce o miestne dane a miestne poplatky na komunálne odpady a drobné stavebné odpady na obce Pastrikov schválili? Dávam hlasovať, kto je za? Ďakujem, zdržal sa, proti? Dobre, všetci, áno? Tak to máme. Ja ešte sa vrátim k tým sťažnostiam, teda vlastne volenia na daniach. Nejaký vyjadrovací list sa mi píše, nie? Nepíše sa nič. To je žiadosť. Oni dali žiadosť o doplnenie do toho VZN-ka. A to sa neschválilo, tak sa to neprejme. Tým to končí. Ani konkrétne to Ale keď sa zápisnica bude zverejnená to zasadnutie. Rozumiem ma. Oni žiadali o doplnenie do VZN-ka. A to sa schválilo. Aj v zápisnici zverejuje sa je to? Áno, tým to končí. Dobre, môžeme ísť z ďalšieho bodu, je to rozpočet obce. Takisto to máte, bolo viesené 15 dní. Máte ho každý. Pripomienky. Tady sa robí tak, aby to bolo čo najlepšie spravené, ja sa nám že... Ja vám môžem potom povedať stanovisko, však teda ja som myslela, že vy ste si ten rozpočet pozreli. Vlastne je teda ten rozpočet rozpracovaný presne, úplne ako dopodrobná a napríklad viem, že teda si to pozerajú poslanci a keď sa im niečo nepáči, tak si tam doplňajú a prehadzujú medzi chliebmi. Tak vaše stanoviska kontrolorky? No. Teraz musíte schváliť rozpočet. Dobre, to je za to, že sme to rozpočet takto prijali. Môžeme sa k tomu vyjadriť ešte? Nech sa páči. No, preto všetkým, pani kontrolórka, pozrite si ten rozpočet, lebo ja som to pozeral na internete a mne sa zdá, že tam sú duplicity. Aké? Neviem to teraz, nemáš to pri sebe? Však my to máme tu, však pozrite sa. Neviem, Rozbor vody, myslím. Rozbor vody tam bol dvakrát. No, tuším aj rozbor vody, ale... Musíte presne 14. Toto je výpočtová technika, udržiavanie. To je údržba vodu a teraz je rozbor vody. Rozbor vody a ešte raz tam je rozbor vody. Tu. Hovorím, sú tam duplicity. Ja je tam viac takých duplicity, takže poprosím veľmi dôkladne to pozrieť. Lebo rozpočet je ročný a nemôže sa tam dávať dvakrát tá istá na rok. To je celé sa nám to tam dostalo. Tam je viac Tak takýchto. toto sa musí rozbor vody, poltávky, Ale pritom je to sčítané. Pozor, ten konečný výsledok je sčítaný, takže tam...
Treba to veľmi dôkladne pozrieť, lebo nebudem sedieť. Všetko sa nám ešte raz, je to tam. Tam je veľmi. Dá sa to spraviť, tam nie je Ešte na Nie. ťažko spravilo, čo som nevedel. Áno, najskôr. Rozbor vody. No a od tohto rozboru vody je to ešte raz. To vidíš. A tam je A viac. myslíš, že je to aj načítané? Určite asi. Je to sčítané. To ľahko je notebook, to si ľahko pozrite, či to je polovičná suma alebo celá. Nie, Nie, lebo to je to je celé. celý. Celé je to sčítané. Na konci. Čiže vlastne tam by zostávalo len 500 000 poplatky, 2190, 340 a 200. A tým pádom ale nesedia sumy. Tam ako potom zmenšiť. týmto pádom, že vlastne tieto výdavky, lebo príjmová časť je v poriadku. Tam tá príjmová časť sedí. Ja som hovoril. A tým pádom, ja som rada, že ste si to všimli, to som veľmi rada, lebo to ako tým, že to vláda sleduje, tak aspoň oceňuje prácu pracovničky. Ale počúvajte ma, tam není problém, lebo tento rozpočet sa schváluje dlho a to, že vy ste si to všimli, tak tým pádom nám na výdavkovej časti máme dvakrát, čiže my máme na výdavkovej, usporíme a my môžeme to usporené niekam presunúť. Tým, že nám rozpočet vlastne áno, tým, že nám bude nám sedieť konečné čísla, príjmy spolu a výdavky spolu nám budú sedieť, ale tieto časti, čo nám vlastne máme duplicitne, tak môžeme automaticky niekam ide dať, kde bude potrebné. Môžem to povedať tak, že je to spravené, akože filozofia je spravená tak, že my sme tuto dávali napríklad, to sme spravili, že predpokladali, že úver na tú komunikáciu bude 100 000. To je príšerný úver, lebo keď sme prerátali tie splátky, tak je tam strašne veľa peňazí by bolo na splácanie, keď sme to dali na 3 roky. Takže tam by sa jednoznačne mohlo dať napríklad, že by ten úver sa nebral. Keď zrátame, že koľko ich je tu, týchto finančných prostriedkov, tak by sa mohlo spraviť to, že teda by sa ten úver v príjmovej časti by sa nezobral 100 000, ale iba 90 000. A tým pádom by bolo lepšie, lebo ten úver to je vlastne, to sú peniaze, že cháme na úrokoch banke. No treba to zrátať najskôr. Čo nemáš? Toho nemám ten rozpočet. A neposlala som ho? No ale to by bolo potom. Počkaj, však Cestru aj môžem poslať. Aj priposlám to. No, musí kde cestru aj povedať. Ako mohli by sme, ja neviem, že by sa to schválilo a na ďalšom by sa upravilo, aby to platilo od januára. A na ďalšom zastupiteľstve hneď to upraviť, aby to bolo teda. To ja si myslím, že ja hovorím, že tam rýchlo robiť a zasa povieme. Pozri sa, keď máme len toto, že vlastne je to tam duplicitne. Ja si myslím, Pozrel? Je tam jasný. Nemám to 10 sekúnd. Nedá sa to nejako schváliť, ale schváliť opravu? Alebo, ja neviem, nejako... Nemôžeme možno schváliť, keď neviem ani koľko tam ešte čo je. Je však tak hovorím, že schváliť to teraz a budúcemu to spraviť tak, jak to má upravené. Teda schváluje sa upraviť. Schváliť na vyrovnanie rozpočet príjmy a výdavky, že budú... nie, lebo nemôžete tam písať ani uznesenie potom poriadne. Lebo tam, vy to musíte vyriešiť buď teraz, alebo na rozpočtového. Vy to musíte schváliť buď teraz, že spravíte tie opatrenia, aj keď tu budete do večera, keď sa tu bude sedieť, alebo teda bude sa musieť podľa provizoria. Nebolo by možné urobiť tak, že dneska by sa to schválilo a hneď potom v januári rozpočtové opatrenia a presunúť? Však to som hovorila. Príjmy sa môžu meniť, lebo keď je tam viacej týchto vecí, ktoré je dvojmo. Ale
takto, aby sa to prijalo do toho 15. že proste prijať to tak, ako je teraz, s tým, že bez písomnej poznámky obecné zastupiteľstvo proste sa rozhodne na tom, že v januári príjme rozpočtové opatrenie už s upraveným rozpočtom. Alebo prípadne rozpočtové opatrenie prijajú upravený rozpočet celý. Tak ale teraz by niečo prijali, s čím proste vedia o tom, že to nesedí. To má iné atribúty. Pokiaľ do 15. sa nepríjme, tak musí sa ísť na rozpočtové opatrenie. Na provizorný rozpočet a to je horšie pre obec. Ja to spýtam, lenže vy by sme museli znovu zasadať. No tak zasadneme znovu na chvíľu aspoň na toto. Zajtra. Ježišmaria, Čiže zajtra by ste museli znova zasadať, aby ste schválili rozpočet. Som zabudla, že dneska je 14. Zajtra by ste museli zasadať, aby sa schválil ten rozpočet. Ja s tým kopírujem. Je to prekopirovať. To sa to takto stane. Za koľko dní? Excel robí takéto čas. Ukáž, už si tam bola, chod dole. No ale musím to prejsť celé, či to není voľané ešte. Dobre, však presun tento bod, nech zatiaľ teda robá, my môžeme ísť ďalej, oni môžu toto dávať si dokopy až to sa. Ale pán Husar hovorí, že je viacej takýchto. To musíme celé prekontrolovať a znovu predať. Dobre, a dá sa teraz, jak hovorí pán Činčura, že presunúť, alebo toto na konci? Áno. Ja ako na konci, v rámci prejednania programu to není problém. Dobre, tak to presuneme. Však ten bodano sa prehodí dobre. No dobre, takže aj to moje stanovisko. No dobre, tak toto mi dajte, aby A čo vaše stanovisko? A môžeme to ísť kontrolovať. Teraz len prerušiť tento bod prejednania tohoto bodu a ísť ďalej. Dobre. Aj to stanovisko toho hlavného kontrolora. Ale však aj stanovisko. Miestne poplatky, takisto máte miestne poplatky. Áno, máte ich. Dobre, tak stanovisko. Sa nič na tom nemenilo, na miestnych poplatkoch. Tu cintorínske, zábranného kultúrneho domu, poplatky závodu, všetko zostáva tak, jak to bolo v lani. Áno? Chcete tam niečo zmeniť, alebo čo, tak to majú zostať miestne poplatky. Divákov z obecectva. A niekto dáva hlasovať za to, že tie miestne poplatky, ako schváli, kto je za. Dobre, ďakujem. Miestne poplatky. Môžeme ísť ďalšie bodu. A to je dodatok číslo 1 rokovacieho poriadku bez zastupiteľstva Pastuchové. Takisto všetci ste mali. Viete dodatok rokovacieho poriadku bez zastupiteľstva. Máte opäť chce sa niekto k tomu vyjadriť. Ešte raz môžeme to prečítať, či to nemáme. Môžete nám to prečítať, my to nevieme. No. Dobre. Dodatok číslo rokovaciemu poriadku bez zastupiteľstva Pastuchové. Bo číslo páda. Do diskusie prebehu prerokovania jednotlivých bodov programu sa môžu prihlásiť aj prítomní na zasadnutí obecného zastupiteľstva, ktorým sa musí udeliť slovo. Obecné zastupiteľstvo môže určiť časový limit na diskusii, príspevok, vystúpenie prítomných. Sa navrhuje, aby sa to menilo a do diskusie prebehu prerokovania jednotlivých bodov programu sa nemôžu prihlásiť prítomní občania obecného zastupiteľstva. Vyjadriť sa môžu bodom rokovania až v interpeláciách. Bod číslo 16. Účastníci sa môžu hlásiť slovo do ukončenia rozpravy. Obecné zastupiteľstvo sa môže uzniesť, že prihlásený do rozpravy nemôže hovoriť o tej istej veci dvakrát. Prípadne limitovať dĺžku vystúpenia. Spracovateľ návrhu sa slovo počas rozpravy udelí kedykoľvek, ako to požiada. Rečník, ktorému sa slovo udeluje, je povinný hovoriť o štátnom jazyku, ak sa slovo udeli cudziemu štátnemu príslušníkovi, tento si tlmočenie do štátneho jazyku zabezpečí sám na vlastné náklady. A tento bod sa ruší. Toto je návrh toho dodatku číslo 1 rokovacieho poriadku bez zastupiteľstva. To prvé, čo ste týkali, čo ste čítali, to sa týka toho vlastne, že ľudia, čo to budú sedieť, sa môžu prihlásiť alebo zapojiť. Až interpelácie. To je až na konci, čo je úplne už na nič, pravda, keď sa schváli niečo. Tak rozhodujú poslanci.
Predstavte si, poslanci sú tu pre ľudí, už to pochopte, že vy ste tu pre ľudí, ľudia si vás volili. Vy nemôžete niečo schváliť bez pre ľudí a nemôžu im tam skákať tí, čo sú hore. Pani Rejtelka, hovorí pani poslankyňa, keď hovorí potom... Parlament nekomentujem a nemôžete porovnávať predsa dediny a parlament. Ale môžeme. Ale tak porovnávajte, dobre. Ale jednoducho, tuto pokiaľ sa nebude robiť to, že toto bude, že obecné zastupiteľstvo aj s vami nebude spolupracovať s ľuďmi, tak toto bude vždycky na prd, ľudovo povedané. A jednoducho, keď keď sa tu zajednajú veci, ktoré sa týkajú aj ľudí a aby do toho oni nemohli zasahovať, alebo respektíve zasahovať mohli do toho, alebo povedať si názor, že keď to bude schválené, to je trochu akože... Skúste si vy predstaviť, že sedíte tam a niečo sa ohľadí nejakých vecí, čo sa vás týkajú jedna a vy tomu nemôžete nič povedať. Ale keď bude dobrý nápad, môže sa to prejednať aj z... No ale nemôže, lebo to takisto, ale tu napríklad stratíš hodinu za jeden človek. Ja viem, ale tu sú tak napríklad, dojdu sem 300 ľudí a koľkokrát sme sa vracali k smetiam. 300, že bola výzva medzi občanmi, kto chce jednu nádobu, kto chce dve nádoby a spôl sa to tomu vracia opakovane, nikto nechce dve nádoby. Len pár ľudí, čo to bolo 2% alebo koľko, bola to bolo... To je práca poslancov. Teraz som to išla povedať, že jednoducho, koľko na to stratíš času, keď sa to vlastne do toho miešajú a tu ľudia, tak sa to odsúhlasí na konci, keď to bude dobrý nápad, tak sa tomu vrátim. Ja si každý povie. Ferko, o to ideš, keď sa to už odsúhlasí, tak už sa nemusíš tomu vrátiť. Tak sa to zoberie na budúcu schôdzu. Poď, to bude dobrý nápad, tak zrušíme jednoducho. Dobre, tak vyjadrite sa. Keď je geniálny nápad, tak zruší sa, ale odsúhlasenie. A sa vyjadrite, no. Tak ja, keď už poslanec. Dočkaj, pozačne sa Vlado. No, ja som sa informoval u viacerých a tam je to tak jak je to navrhnuté, že obyvateľe sa vyjadrujú až k interpeláciám. A bol som jedným primátorom, som sa rozprával takisto, on povedal, že do toho by občania nemali zasahovať, čo poslanci, až diskusie a prípadne, tak jak bolo povedané, že na ďalšej schôdzi prijať k tomu potom nejaké rozhodnutie. Že u nich to tak vôbec není. A on tu primátor mesta. Takže to... Pani Miracová. Čože? Tak, jak je to? Maria. Koľko razy to tu ináč voda, vráca sa k jednému bodu, tie 5 razy, je to také, čo sa je napísalo. Na druhej strane zase to nakoniec je to také tiež, no, že človek pozabudne, čo ste, to je také dvojsečné, ale zase na druhej strane hovorí, že je to tu za koľko razy, že sa tu vadíme a po hodinu sa hovorí o ničom. Ferko. Ja si myslím, že by bolo dobré napríklad, keď sa to nemôže počas oného, teda, že by sa to schválilo napríklad, pán Husár má nejaký problém, lebo také niečo, že by sa obrátil, nemyslím takto celkový problém, ale že by sa čo malo zmeniť, alebo ďalší, ktorý je tu, že by sa vyzvali, že by sa napríklad otočili na vlak ktorého poslanca, napríklad na to, že by si to preniesla napríklad ty alebo kto. Vieš, ako myslím, lebo to by mal poslanec navrhnúť. No mal by poslanec navrhnúť, ale je veľa vecí takých, čo... No ináč je normálne, lebo napríklad teraz tomu rozpočtu. No, bol by sa schválil, keby sa to nehalo nakoniec, tak by sa k tomu bolo vracalo. Však to je to, lebo ako to je len môj názor, hej? Ja by som chcela tiež vlastne povedať na margo toho, že keď sú väčšie mestá, keby tam prišlo veľa tých občanov a každý do toho si hovoril svoj názor len, tak každý občan má iný názor. A ja si myslím, že tí poslanci boli zvolení na to, že sme im vyjadrili svoju dôveru v tých voľbách. A oni by mali reprezentovať vlastne naše názory. Takisto si myslím, že je vyvesený program zastupiteľstva, takže body sú jasné a občania, ktorí chcú do toho vstúpiť, že by mali vstupovať cez poslancov. To si tiež myslím, lebo to je síce pekná vec, že nech si tu každý povie svoje, ale potom to stráca úroveň. Zastupiteľstvo stráca na úrovni. Áno, to sú ozaj také niekedy hádky, že... Áno, boli sme tu, keď sme tu boli do polnoci, že tu sedelo 5 hodín a akože hádalo sa o ničom. A keď nebudú tí poslanci, ktorí nás tu majú reprezentovať, plniť tie moje predstavy, tak si zvolím na ďalších voľbách iných poslancov, ktorých budem zatiaľ prejavovať dôveru, ale takto to funguje aj v našej republike a je to žiaľ Bohu, že teda ešte sme nenašli tých správnych, ktorí... To ani nenájdete tuto. No. Myslím ako parlament, čo som...
Dobre, pán Husára. No, podľa toho, čo som teda počul, prečítané, musím povedať, že je to veľký krok späť. S Bohom demokracia. Pani riaditeľka, nesmie sa. Ja poviem prečo. Dnešný príklad. Keby som sa nebol býval ozval ohľadne toho rozpočtu, vy si ten rozpočet príjmete. Ja predpokladám, že nikto z poslankyň a poslancov to nečítal, pretože keby ste to čítali, tak si to všimnete. To je tak evidentné. Nikto to nečítal. To znamená, že to pripomienkovanie občanov k jednotlivým bodom programu, k veciam, ktoré sa majú prijímať, je na mieste. Baviac, nie lenže na mieste, ale vy by ste mali všetky materiály, ktoré sa majú prejednávať na zastupiteľstve, zverejňovať. Keby ste zverejnili niečo, okrem rozpočtu, ktorý je povinný, na úradnej tabuli alebo na elektronické tabuli, aby občania dopredu vedeli, o čom sa bude prejednávať. A verte tomu, že úroveň zastupiteľstva by bola úplne iná, keby občania boli zrozumení so všetkými dokumentmi, ktoré sa tu prijímajú. A boli by pripomienky konštruktívne. Lenže keď my sme nútení na prvé počutie niečo pripomienkovať, alebo k niečomu povedať svoje stanovisko, svoj názor, tak je to chaotické, to priznávam. Je to chaotické. Ale zobrať občanom možnosť vyjadriť sa k veciam, ktoré sú o nich, o nás, no nehnevajte sa. Takto začal, pardon, pani riaditeľka, takto ľudstvo to už pozná. Takto začal istý pán Benito Mussolini, pokračoval pán Adolf, meno Hitler, a pokračovali aj komunisti. Chcete sa k tomuto vrátiť? Fuj. Ale občania sa môžu cez tých poslancov, podľa mňa, ako je to veľmi dobrá vec, že ste sa ešte to vyjadriť? Kto je za to, aby sa tento dodatok schváliť tak, jak je navrhovaný, dávam hlasovať, kto je za? Ja by som ešte chcel k tomu dodať. No to je môj návrh asi taký. Jak napríklad nejaký, že by mohol nejaký, ja neviem, či to dobre myslím, že skrátka, že by mohol do toho, jak napríklad pri tom rozpočte, niečo povedať, alebo o niečom do bodu, ale by sa to dalo, keby to nebolo také dôležité, že by sa to dalo do tej interpretácie a je. Ide o to, rozhodujú poslanci. Nikto im to neberie. Ale občania môžu sa k veci vyjadriť a mali by sa vyjadriť. Rozhodujú poslanci, jednoznačne rozhodujú poslanci. Ja som pozeral do zastupiteľstva do Hlohovci a tam až na konci sa vyjadrovali tí, čo tam boli tí ľudia. Hlohovci iné. Hlohovci áno. Ja som si to na CTV pozrel. Aj po týchto obecných úradoch iné, na jednom to má aj takto spravené. Orát to zmenili, nebolo konca kraja zastupiteľstvo víc. Tak sa bavilo, mi hovorí jeden. Pán starosta, ja som sa pozeral na vaše materiály a keď niekto bude hovoriť od veci, predsedajúci alebo teda vedúci schôdze alebo aj poslanci mu môžu zobrať slovo, keď bude hovoriť od veci. Ale k tomu, aby mohol hovoriť, je treba zverejniť materiál. Nič viacej. Potom je taká vec, že tu sa potom nahlasuje uznesenie, rozumíš ma, konfrontácie, takto to je, rozumíš ma, to je celý galimatias toho potom, rozumíš ma, to není. Ja by som to zjednodušil. Keď volá kto volá, čo má, poznám niektorých poslancov, že by dal náho a keď poslanec by to predniesol. Ferko, a aby to bolo zverejnené, jak ty hovoríš. Ako ja môžem aj poslancom niečo povedať, keď neviem, o čo sa bude jednať? Ja viem len program, ale čo obsahuje konkrétne, neviem. Ako sa môžem tomu vyjadriť? Alebo ako môžem požiadať poslanca, aby to stanovisko, ktoré ja poviem, si osvojil alebo neosvojil. To už zase na voľbe poslanca alebo poslanky. Ale mohol by to poslanec povedať. Ale isté, že musím vedieť o čom sa bude jednať. Počuli sme názory, aj ty dáva hlasovať, to je teraz za to, že sme takto prijali. Keby sa vyšlo ústrety tým, že vlastne keď poviete na konci vlastne v svojich diskusiách svoj dobrý nápad, tak sa zvolá aj mimoriadne zasadne, sa to odsúhlasí na budúcom zasadaní alebo jednoducho. A nie je jednoduchšie to nechať povedať ľuďom svoj názor? Ako by ste potom šli s tým rozpočtom, Ferino, keby ste ho teraz boli prijali? Čo rozpočt, tak dobre, ja som nečítal, ja nemám fakt, na číslach, ja neviem, ja na tých položkách, čo som ja finančný makler, aby som ja tam prehádzoval. A priznám sa nečítal. Ale nemáš rozpočet obecný. To stále asi chýba. Keby ste ho neboli povedali, možno, že by sa na ne neprišlo vôbec.
No prijali by ste nereálny rozpočet, to by sa stalo. No reálne áno, ale chyba. Polná tej rozpočet aj tak sa bude upravovať, lebo presného nevystým nikto. Neexistuje. Nevieme ešte, čo štát praví, či budeme napríklad, či bude od štátu toľko tých peniazí na obci. To sa nedá. Ideálne sa nespráva. Aj každý bude dvojsa. Aj ten bude kľúčkovať, čo o tých 2,5. Každý sa bude to meniť. Štátny rozpočet. Takisto to bude. Budú sa tam položky prehazovať, ako je to samozrejme, že... Nebude, dobre, to je za to, že sa takto prijal, dávam hlasu, to je za. Maro? Ja som zadržal. Ty? Ja som proti. Takže jeden sa zdržal? 1, 2, 3, 4. Za. Jeden sa zdržal, ty si proti. Dobre, ideme k ďalšiemu bodu. To je plán práce obecného zastupiteľstva. Máte ho všetci udaní. Chcete tam niečo doplniť, ale to niečo. Jasne, to je program, ktorý sa počíta, že čo asi sa bude riešiť a samozrejme vždy nové veci sú tam, čo sa budú zahrnúvať. Aj na dneska nemali sem program 23 bodov, teda máme 23 bodov. Vždy tam volá čo nové, čo sa vždy do toho programu doplní. To je na celý rok. Čože? To je na celý rok. Potom na sekundu, na prerušenie rokovanie. Bol u nás Mikuláš a nechal pre vás darečky. Pán starosta. Ďakujem. Máte to spoločenie s Plastic People. Na protest odchádza. Jako čo to je? Máte to spoločenie s Plastic People. Ešte raz. Plastic People je organizácia, ktorá prevádzkuje smetisko tam. A poslal od Mikuláša, tu máte odpoveď. A na protest proti tomu uzneseniu, že ste oklieštili právo občanov, dovidenia. Dovidenia, ďakujeme. Čo je to? No to si mohol pán Husár tebrať domov do kopla. Si urazil všetkých poslancov aj mňa. Si mohol pripúdiť. To za to je zásluh. A toto je úvodem. Čo ty bude? Čo ty bude práve? Toto nepotrebuje hľadať komentár. Potrebujete mi vás ľudí, aby to videli. Dobre, ideme k ďalšiemu bodu. Tak toto história nepamätá, zase to bude. A dám hlasovať? Dobre. Ďalší bod to žiadosť o odpustenie dané z nehnuteľnosti. Žiadosť o odpustenie dané z nehnuteľnosti za rok 2012. Týmto žiadam obecné zastupiteľstvo odpustenie dané z nehnuteľnosti za rok 2012 pre farnosť Pasluchov. Svoju žiadosť odvodňujem takto. Tento rok sme mali výdaje na dostavbu novej zakristie pri kostole väčšie, ako boli príjmy farnosti. Podobne ako obecný rozpočet nie je majetkom pána starostu, ale slúži pre potreby celej obce. Podobne aj farský rozpočet nie je majetkom pána farára a slúži pre potreby celej farnosti. Takže prakticky takmer jedno, či sa peniaze zdané využijú ako obecné alebo ako farské. V oboch prípadoch ide o verejný záujem. Je to aj jednoduchá forma podpory farnosti zo strany obce, pričom sa ešte odbúra aj podľa nás zbytočná účtovnícka administratíva. Základný Ivan Žeročný, pán mene všetkých farníkov, veľmi pekne ďakujem, s pozdravom. Peter Ručka, správca farnosti Pasluchov. Páni poslanci, keď ďalšia žiadosť o odpustenie dané, nech sa páči, vedrujte sa. Stačí po jednom. Tak keď sa odpustila henty, tak tam nikoho. Z obecenstva sa dá k tomu vyjadriť? Ostatní poslanci. Prosím? Ostatní poslanci. Vyjadrite sa, to ste sa môže vyjadriť.
Vyjadruje sa kto ste aj s poslancom, nikto nemôže byť. Ja len aby sa nezabudol. Ja sa pýtam, kto sa ste vyjadrili. Netreba to tam špecifikovať, ktoré budovy sú to vlastne, aby to všetci vedeli. Tak to neviem. To je pána, Perko, to je tá veľká budova. Nie, to je pána, nie. Nájomné, čo sa berie. Obchody. Presne, však berem, ale ja viem, že berem nájom, tak každý, kto platí nájom, musí si platiť aj všetko. A však škoda reči. Ale to by nepokiaľ on bere nájomné obyvateľ zákona, ono by sa mu to malo dať na podnikanie. Áno? Dobre. Čiže to neodvádza. No, ste sa môžete všetko uvedať, ja dávam hlasovať o to. To je za to, aby sa platia odpustená z neutrálnosti na rok 2012 prijala, to je za. Aby sa prijalo? Aby sa schválilo. To je, aby sa schválilo. Odpustenie dane. Aby sa schválilo. To je za to. Kto je proti? No, kto ešte raz? Všetci? Dobre, tak všetci, dobre. Všetci sú proti, teda ako a nikto nie za. Dobre. Ideme ďalší bod, je to ten rozpočet. No, tak v tom rozpočte bola chyba len v tej 14. kapitole. Inže tam nebolo ostatné. Keď bolo dvojmo, tak to len tým, že to zrátalo. Že to bolo akože za to. Neviem, až by si ste chcem pozrieť, že kde si asi videl ešte, ale nenašli sme už iné. Keď si nenašli, dobre. Koľko tam bolo? 500? 500 eur je navyše teraz? Nie, 4 480. To bolo 4004. To bolo rozbor vody 500 eur, povodie váhu poplatky 1250, strávne 2190, sociálny fond 340 a nemocenské dávky 200. Toto je 2 razy. A to robí dokopy 4480 eur. Takže z tohoto sme to zebrali a dali sme to na obecný úrad, údržba obecného úradu. V každom roku sme to tam pridali. To je taká rezerva, že keď si voľa rozmyslíte, kde, tak z tohoto sa bude... Ale na obecný úrad, na údržbu bolo myslím, že 13 000 vyšli. No a k tomu sme ešte aj týchto 4 000. To je rezerva, čo nám ostalo. Budeme zateplúvať. Keď bude bola čo treba tam. A bude treba, bola čo, ja neviem, vyskočí, bola čo v kultúrnom dome, že sa bola čo pokazí, bude treba, tak sa z tohoto zebere rozpočtovým opatrením a dajú sa to tam. Čiže to je na tej kúpy a sa to presúde, sa bude potrebovať. Jaká čo smeríš do rozpočtu? Lebo tie príjmy v podstate my nemôžeme, lepšie je, aby sme príjmy menili, lepšie je medzi výdavkami vyhadzovať, ako znižovať príjmy. Pretože tieto príjmy, keď sa nahadzovali, tak vlastne my sme išli, dávali sme ich čo najnižšie. Čo najnižšie príjmy, keď sa pozriete do tej príjmovej časti, tak sa nič nenavyšovalo. Ani dane, ani podielové dane. Proste tam sa išlo, že tak, jak tento rok, to, čo máme v predpoklade, že podľa účtovníctva do toho 25., jak nám to vychádzalo. Takže vlastne týchto 4480 je výhodnejšie dať na ten obecný úrad. A tam to bude ako rezerva a hovorím, že tam je to lepšie. Čiže vlastne čísla, príjmová časť aj výdavková nám zostáva rovnaká. Čísla nám zostávajú rovnaké. Ja poviem len taký nápad, možno, že neskoro, ale ľudia, čo stretávam, hovoria, že v iných dedinách, že býva takým zvykom, že pri narodení dieťaťa, že sa dáva nejaká pozornosť a tak ďalej, že či by ste ho... Ja len tlmočím, čo hovoria ľudia. Že niečo také, že býva dobrým zvykom v druhých dedinách. Takže záleží na vás. Je to tu v rozpočte dané? Áno. Je to tu dané a je to dané pod tým, nie sociálne služby, ale privítanie detí do života. No. Je to pod tým dané, ale je tam len 200 eur. Tam 200 eur. Však tých detí sa toľko znerodilo, si myslím. Však práve preto, že... To by sa muselo potom aj určiť aj výška, jaká sa im bude dávať. Ale sme to aj tento rok, ale nerobili sme to. Ja reklame, to navrhujem 200. Pustíme tu éteru, nech sa to začne užívať. Pani redaktorka, čo vy hovoríte? Je tu daných 200 eur.
Potom budeme musieť školu Aj rozšíriť. na tento rok a zatiaľ sme to ani sme to nerobili ešte. Ale to sa počítalo s tým, že tí deti sa sem zavolajú na úrad a to sa spraví pre Tak sa to robí, nie? Ale nerobili sme to ešte. Tento rok sme to bola Kadečíková Lena navrhovala, že to tam už navrhovala, že to bude a to sa im bola, čo akože kúpilo taká, tu bolo vtedy tak dané, že nejaká podobnosť sa im kúpi a na fotky album alebo podobne. No ja som to myslel ako finančnú pomoc, počíkové alebo tak nejak. To idem hovoriť, že nebolo to plánované ako finančná pomoc, ale bolo to plánované takto, že sa spraví také posedenie pre nich a kúpi sa im. Však keby to nebolo, áno, že by sa to, že nevíš, koľko ty sa narodí, jak to ešte rozpočítať tebe na, víš čo myslím ja? Vieš, keby si zne finančne ako prisviať, to nevieš, že ja... Tak sa musí streliť a niečo viac potom... Tak trvalý pobyt, nie, aby to začali využívať, že... Lebo aj tak sa stalo na niektorých dedinách, tak ale však to tak... Napríklad na Oravská lesná či Vesela, dávajú tieto príspevky a tam si to tí ľudia chvália. Ja viem, aj Lukáčovce to Pani kontrolka, do komu dáva, to by si to nechválil. Majú tam dané... A dokonca aj tí Poldáni, čo majú pár obyvateľov. Tam sa dva do ruka narodáčov. Starosta, ty si nechváliš, postav si. Ale no, dobre, sme pri tomto teraz. Takže môžete kľudne... Museli by sa hneď aj také podmienky určiť, že treba napríklad trvalý pobyt rok, musí mať zaplatené všetky poplatky, nemôže byť dlžný obcivovačom a také. Dobre, necháme to na ten ďalší parlament. Už nie, alebo myslia si... Už to máte spravené, tak už to... ďalší parlament, až na ďalšiu schodcu. A ďalší rozpočet, už to majú spravené, zase to musí prerábať. Dobre, môžeme takto nehať? Takže z tejto sa dá hoci kedy, keď bude niečo treba, alebo niečo tak sa dá odtiaľ. Takže vyrovnaný rozpočet máme. Príjmy a výdavky vyrovnané. Áno, a my už sa máme také. Dobre. Dávam zachvaľovať za to, kto je za to, aj som to rozprávať takto privali, kto je za, prijali takto za. Dobre, ďakujem. Uznesenie má napísané kontrolórka, to sa musí sa presne napísať podľa nového zákona, pretože... To písať? Tuto to opíšeme. Opíšeme to. Ja som dala návrh, akým spôsobom máte prijať uznesenie. Tak stanovisko hlavného kontrola, nebudem, je toho strašne veľa. Takže aj minule ste mi hovorili, že tomu nerozumiete, takže poviem. Východiska, rozpočet bol zostavený presne podľa zákona 582 o rozpočtových pravidlách obecnej rozpočtovej územnej samosprávy a je členený na rok 2013. Tento rozpočet na rok 2013 je záväzný a potom rok 2014 a 2015 a 2014 a 2015 sú informačné. Vo svojej správe sledujem zákonnosť predloženého návrhu rozpočtu. Návrh rozpočtu je v súlade so zákonom 523 a 583 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a verejnej správy. Ďalej, návrh rozpočtu zohľadňuje ustanovenia zákona 582 o miestnych daniach a poplatkoch, 564 z roku 2004, čo je zákon o určení výnosu dane z príjmov územnej samosprávy a 597 z roku 2003, čo je zákon o financovaní základných škôl, stredných škôl a školských zariadení. Rozpočet bol spracovaný v súlade so zásadami VZN, zásady rozpočtového hospodárenia s finančnými prostriedkami obce, ďalej VZN o miestnych daniach a poplatku za komunálny odpad a ďalej v súlade s harmonogramom pre zostavovanie programového rozpočtu. Dodržiavanie informačnej povinnosti. Informačná povinnosť v obci bola dodržaná. Rozpočet bol vystavený 15 dní pred rokovaním, čiže 29.11.2011 na obecnej tabuli aj na web stránke obce.
Tento rozpočet je spracovaný presne podľa opatrenia Ministerstva financie z roku 2004, ktorý ustanovuje, že rozpočet musí byť spravený podľa ekonomickej klasifikácie, čiže musí obsahovať tie číselka, tie položky. A ďalej je nové opatrenie, volá sa to príručka Ministerstva financií na zostavovanie rozpočtu na roky 2013 až 2015. To je opatrenie Ministerstva financií 7899/2012-411. Táto príručka dáva za povinnosť zostaviť rozpočet na rok 2013 a na 2014-15 takým spôsobom, že sa musia dávať plnenie za rok 2010, plnenie za rok 2011, čiže to sú skutočné hodnoty, čo sa prijalo, čo sa minulo v obci. Potom sa dáva rozpočet po úpravách do kolónky, do stĺpčeka rozpočet po úpravách, ten, čo bol schválený, a predpoklad, to znamená, že koľko asi tak tých príjmov a výdavkov do konca roka bude. Čiže aj ten rozpočet obce zahŕňa všetky tieto požadované kolónky. Náležitosti, ktoré určuje teda tá príručka Ministerstva financií. Metodická správnosť predloženého návrhu programového rozpočtu. Návrh rozpočtu na roky 2013 a 2015 obsahuje údaje o zámeroch, cieľoch obce, čím sa podstatne zvyšila informačná hodnota tohto dokumentu a súčasne sa implementujú základy pre plánovanie výdavkov v strednodobom časovom horizonte s možnosťou konfrontovať plány obce so skutočnosťou. To je taká zvláštna veta, ale v podstate tým, že sa tieto výdavky dali do programov, tak znamená to tým pádom, ako v podstate sa spravil určitý, ako nie len na tie 3 roky, ale tá obec sa môže aj spraviť si zámer, že dajme tomu, že chcem zvýšiť počet obyvateľov, ktorými navštevuje kultúrne podujatia, a tým pádom, že je to v tých programoch, dá sa to monitorovať a hodnotiť, že či naozaj tá obec prilákala tých ľudí na to posedenie pre dôchodcov alebo na tú nejakú vatru. Takže vlastne týmto spôsobom, preto je spravený ten programový rozpočet, kde sú určené tie zámery a ciele. Tak, východiska už som spomínala, vlastne tento rozpočet vychádza z plnenia v roku 2010, plnenia roku 2011 a plnenia do novembra, lebo v novembri sa dostavoval, do novembra 2011. Toto sú hlavné východiska zostavovania rozpočtu na rok 2013 a viacročného rozpočtu na rok 2014-2015. Tento rozpočet je presne zostavený podľa zákona 583, paragrafu 9, ktorý hovorí, že musí byť rozdelený rozpočet na rozpočet bežný, rozpočet kapitálový a finančné operácie. Ďalej, tento rozpočet musí byť spravený na rok 2013, čiže bezprostredne, ktorý bude nasleduje potom na rok 2014 a na rok 2015. To je tiež dané zákonom, že takto sa musí zostavať na 3 roky dopredu v obciach. No, tuto sú všetko rozpísané, aké máme príjmové položky a bežné príjmy spolu za obec v roku 2013 sú 480 996. Z toho bežné príjmy základnej školy sú 217 500 a bežné príjmy obce sú 263 496. Kapitálové príjmy spolu, kapitálové príjmy obec nepredpokladá, áno. A príjmové finančné operácie sú vo výške 160 240 eur a to vlastne je 60 240 eur je, že finančné prostriedky, ktoré zostávajú na účte na konci roka, predpokladáme, že bude ich 60 240, čo by mohlo byť, tak tieto sa zapoja do príjmovej časti v roku 2013 a 100 000 je vlastne ten predpokladaný úver, ktorý sa zoberie na tú komunikáciu. Čiže dohromady príjmy všetky spolu v roku 2013 sú 641 236.
Celkové príjmy v roku 2014 sú 493 332 a v roku 2015 sú 504 907. Tuto sú tie príjmy nižšie kvôli tomu, že sa nebude žiaden úver brať v roku 14-15. Nepredpokladá sa. Bude sa len splácať. Ďalej, programová štruktúra obce Pastuchov má 14 programov a to sú plánovanie, manažment, propagácia, interné služby, služby obyvateľom, bezpečnosť, odpadové hospodárstvo, kultúra, doprava, školstvo, šport a voľný čas, komunikácie, prostriedky pre život, sociálne služby, administratíva a 15 je investičná činnosť. Takže tuto by som mala, že v roku 2013 ja tu mám chybu. 2013 mám plnenie, áno, plnenie 53 032. Tým pádom, že sa presúvalo o tých 4 000, tak sa menili aj v mojej správe tie čísla. Takže tu je plnenie týchto výdavkov. Dobre. Plnenie výdavkov podľa programov. Vytlačiť aj niečo. Čiže vlastne v programe 1 ja tu mám, že malo by byť teda výdavky by mali byť 57 423 plus tých 4 480 eur. Propagácia je 420 eur, interné služby spolu 2720, služby obyvateľom 3340, bezpečnosť je 8993, odpadové hospodárstvo je 15600, čiže vlastne tam tých 15600 sa predpokladá už aj to navýšenie o tých 5%. Kultúra spolu 5420, doprava 1200, školstvo 280 120, to je program celý výdavky školy, kde je zahrnuté aj školská jedáleň, aj materská škola, aj školský klub, to je dohromady 280 120. Šport a voľný čas, tam je príspevok telovýchovnej jednoty v hodnote 3210, komunikácie 183 685, prostredie pre život 11 500, sociálne služby 1530 a administratíva spolu bolo 76 425, ale tam musím odrátať, lebo tam bolo tých dvakrát tých 4480, čiže mínus 4480. A investičná činnosť, ten program bol vytvorený vtedy, keď sa robila rekonštrukcia, alebo teda tie lavičky, detské ihrisko, tak ten bol vytvorený minulom roku. Tento rok sa vôbec tento program nepoužil, pretože sa nič na tom ihrisku nerobilo. Takže výdavky, bežné výdavky spolu máme 460 996, z toho bežné výdavky obce sú 180 876 a bežné výdavky základnej školy, materskej školy, školskej jedálny a školského klubu sú 280 120. Kapitálové výdavky obce sú 160 240, 160 000 je tá komunikácia, 240 je projektová dokumentácia. Výdavky finančné operácie, výdavkové, je 20 000, predpokladá sa na 5 rokov, čiže splácanie istiny je 20 000 a výdavky dohromady je 241 236. Môžeme povedať, že hospodársky výsledok v roku 2013 z bežného rozpočtu je prebytok
Predpokladaný hospodársky výsledok z kapitálového rozpočtu v roku 2013 je schodok. Schodok tohto rozpočtu je vyrovnaný príjmovými finančnými operáciami. Hospodársky výsledok bežného rozpočtu v roku 2014 a 2015 je tiež prebytok a predpokladaný hospodársky výsledok z kapitálového rozpočtu 2014 a 2015 je schodok. Zhrnutie. Návrh viacročného rozpočtu obce na roky 2013 až 2015 a návrh rozpočtu obce v roku 2013 je spracovaný v súlade so všeobecnými záväznými právnymi predpismi, ako som už spomínala, zákonom 523/2004 o rozpočtových pravidlách verejnej správy a v súlade so zákonom 583 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Návrh rozpočtu zohľadňuje ustanovenia zákona 582/2004 o miestnych daniach a miestnom poplatku, ďalej 597/2003 o financovaní základných škôl a stredných škôl. Ďalej návrh bol spracovaný v súlade so všeobecnými záväznými nariadeniami a internými predpisami obce Pastuchov. Návrh bol vyvesený 29.11. taktiež v súlade so zákonom 369 o obecnom zariadení. Záver. Odporúčam obecnému zastupiteľstvu predložený návrh rozpočtu na rok 2013 schváliť v znení textu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo, to opíšme, uznesením číslo mám na 97, schvaľuje rozpočet na rok 2013, vrátanie programov a podprogramov a je tu uvedená tabuľka, kde sú rozpísané bežné príjmy 480 996, kapitálové príjmy 0, finančné príjmové operácie 160 1240, dohromady 641 236, bežné výdavky 460 996, kapitálové výdavky 160 240, finančné operácie, finančné operácie 20 000, výdavky spolu 641 236. Čiže príjmy a výdavky sú rovnaké. Potrebujete schváliť. A potom ďalšie uznesenie bude 98, kde obecné zastupiteľstvo berie na vedomie viacročný rozpočet, vrátanie programov a podprogramov na roky 2014 a 2015 a taktiež je priložená tabuľka, kde sú rozpísané bežné príjmy, kapitálové príjmy, finančné operácie, príjmové, spolupríjmy a taktiež na každý rok spolu výdavky. Podľa tohto opatrenia, čo som vám spomínala, čo je teraz tento nové, tak jednoznačne sa uznesenie musí brať v tejto podobe. Takže toto je moje stanovisko. To dáme hlasovať, áno? Tu si to pamätáš, že? No, prečítajte. Ešte raz. Čo ste si zapamätať? Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie. Obecné zastupiteľstvo, táto 98? No. Viacročný rozpočet na rok 2013. Schvaľuje, áno. 14. Dobre, to je za to, že tak to... 13, schvaľujete. Najprv rozpočet, nie? Najprv rozpočet, áno? Áno, pardon. Najprv rozpočet. To je za to, aj sme tento rozpočet takto schválili, ak je prednesený, dám hlasovať, to je za. Ďakujem všetci. A teraz dávam... To je viacročný rozpočet. Berie na vedomie, nie? To sa berie. A 14, 15 sa berie na vedomie. V tom znení, čo som vám prečítala. Schváluje rozpočet. Áno, Na 2013 a potom berie na vedomie viacročný rozpočet. Áno. Potom berie na vedomie ešte stanovisko hlavného Áno. prokurátora. A to musíte dať. Aj toto musíte. Ja viem, ešte sme to nerobili, tak ešte som to nedal. Takže si mali rozpočet. Áno, zatiaľ. Stanovisko.
Tak rozpočet je schválený a ďalší bod. Berie na vedomie, musíte hlasovať. No. Berie na vedomie rozpočet na roky 2013 a 2014. Hlasovanie. To je za to, aj sme to takto... To sa berie na vedomie. Záročný rozpočet, áno? Všetci? 13 a 14. 14 a 15. Došlo to z Magorina. Berie na vedomie 14 a 15. Tak? Dobre, to berie, takže zase si daj 6:00. A berie na vedomie ešte stanovisko hlavného kontrolóra k rozpočtu obce. Ešte raz. Práva hlasovať, to je za, a berie na vedomie. To berete tu správne. Toto stanovisko berieme na vedomie. Áno. Berieme na vedomie. Zase 6:00. To je k týchto hlavných vecám a teraz interpelácie, nech sa páči. Kto ste? Môžem? Pán Sojka. Najprv chcem povedať k tým mikulášským darčekom, že som si všimol, že si boli takí nejakí prekvapení, že ste dostali darčeky. Tak chcem povedať, že presne takto isto sme boli prekvapení my, keď v nedeľu z mikulášskeho podujatia z kultúrneho domu donesli deti darčeky s logom Plastic People. Všetci vieme, čo je Plastic People, jaká je to firma, jak nám srpčuje život ako občanom. A proste je to jednoducho nepochopiteľné, že obecný úrad robí reklamu takej spoločnosti. To len kvôli tomu. No, ja ti to aspoň takto. Donesli to sem a prečo by som to nezebral, keď to je pred... A ja ti poviem zase takto. My sme mali takisto ponuku ako občanské združenie, takisto chceli si urobiť nejakú reklamu, pokiaľ dobre viem, za províziu. Ale ja hovorím, že taká spoločnosť, ktorá nám tu robí to, čo robí Plastic People, prijať od nich nejaký darček, je zvrhlý. Podľa nás. A to decko, keď dostane, ono číta, že to je Plastic People, ale neviem, čo to je. Ja hovorím príklad. Ale prečo by nejaká športovcom, keď to bola, keď Fer porobil, ešte Smer nezačínal, Fer je tak. Dali príspevok Smeru, bola tomu z Majkovičov a dali 20 000 korún. A prečo by to nezebral a boli tu propagovať, cerusky dávať na ihrisku, alebo čo sa pýta, že to môžu, však keď decka nemajú. A keď prídu peniaze z predaja drog, tak ty to zeberieš, však to je v poriadku, beriem, však troška to sortuje, čo je normálne. Z predaja drog? No. Takisto aj keď dojdú peniaze z hracích automatov. Ale všetci, dobre, všetci vieme, čo je Plastic People. No, tak... To je stanovisko, ja ti hovorím svoje stanovisko. Dobre, však poriadku. A ešte bola, čo chcem Vladovi, lebo hovoril, že na tých petičných hárkoch nejaké falošné podpisy a tak ďalej, tak určite tam treba dať trestné oznámenie, to je v poriadku. Len už keď to budete podávať, tak by ste mohli ešte jedno trestné oznámenie podať, lebo ľudia hovoria, že sa niekedy pred 3-4 mesiacmi, že o 3 ráno, že sa svieti na obecnom úrade, že čo sa tam deje. Kedy? O 3 ráno. Ľudia hovoria, ľudia nehovoria. Poviem to. Tak, ale o 3 ráno to v živote ide o 3 ráno a ja ti potom poviem, keď podáte trestné oznámenie, tak ja vám poviem osoby. A tie osoby vám to povedia, áno? No môžu povedať. Dobre, tak potom... Môže sa aj, že sa zabudlo zhasnúť. Aj tak áno, len celá finta spočíva v tom, že 24. júla bol poslaný redakcii Nového času tieto maily. Všetci vieme na Farárovú rúčku, čo to spôsobilo, nech sa páči. A problém je v tom, že je tam hlavička obecného úradu Pastuchov. Viete? Nech sa páči. Vidíte si? Dajte takú vyšetrovateľa, čo mi tu budeme vyšetrovať. Čo to poslalo? Ja vám to preto hovorím. Ja vám to preto hovorím, to je na stránke Magnifikát, kde je Nový čas zasahol. A to ani pán farár nepovedal rúčka, že to posiela obec Pastuchu. No máš to tam. Ľudia hovoria, a ja ti hovorím, že ja poviem semena, ktorí to hovoria, len treba dať trestné oznámenie, lebo je podozrenie. Ja som za to, aby sa dalo to trestné oznámenie. Ale ja to nebudem dávať, to je podozrenie obecný úrad. Jasne. No. Ešte to funkčné niektorý ten link? Čo? Asi, že? Jako? Ešte sú funkčné tie linky? Jasne, dneska som to stiahol. Takže je tam nejaká podozrivá súvislosť, že sa tam svietilo. Z druhej strany to vidia, že sa tam svietilo o 3 hodine ráno. Nech sa páči, kto má zaujímavé... Presne tak môžu podať trestné. Ja som za to, aby sa podalo. Ja si myslím, že to je na starosti, hlavne starostu, aby toto vyriešil.
Lebo ja vím, Mňa to netrápi, ja ti tak poviem, mňa to netrápi. a zas, ale na kľúče, ja mám kľúče a Dana mala kľúče. Pracovníčka Bršťáková. Tak bude jednoduché vyšetrovanie. Jak sa stane, že sa ukrali údaje? Ona má kľúče, ja mám kľúče. Tak bude jednoduché A vy ste s tým vyšetrovanie. manipulovali, s tými všetkými údajmi. To je zaujímavé. Však na internete to bolo. A jak to dopadlo? Ja som bol pred 3 týždňami som bol na vyšetrovaní, ako to skončilo? Ešte nevím, ja nevymeníš. Dáme dali ešte na vedomie. No. Tak hovorím, mňa toto netrápi, len vám to dávam na vedomie ako poslancom. Bol pošpinený farár pred, hádam, s Československom, lebo aj Čechách to ukazovali. No, ale toto došlo na obecný úrad do tejto Hrušovskej. Jako? Na obecný úrad. To došlo tej Hrušovskej na obecný úrad? To nepísal obecný úrad. Áno, presne tak. Čo to vyprávaš toto? To prišlo na obecný úrad. Aj pán Faráš takto hovorí, presne tak. A prišlo to aj na základnú školu. Presne tak. Aj na obecný úrad. A keď tá Rusina Ruška, preto dali... Ako to my sme dostali na obecný úrad. Toto. Ale furt tam zostáva to, že o 3. hodine sa tam svietil. Ale nemôže sa aj zabudnúť zasnúť. Mohlo sa. Akože to, ja nechápem, čo ty. Nech sa prosím, nech sa lunáci, ja nech poda trestné oznámenia. To nech sa svietilo na kultúrnom dome. Zabuli zásud do tam. Ja neviem, čo akože s tým. Čo sleduje s tým, že sa svietilo na obecnom úrade? Čo sa tam dialo? Čo, tak ja hovorím, to sa bude Ja sa pani poslanci, ja pán starosta ospravedlňujem, ja musím ísť ešte. Ja som tu bola treba aj 20. Dovidenia. Do polnoci som tu bola. Ja som čo sme robili. Je to také všelijaké dneska. Si zeber bola aká ženská, badali ju z Dáša, ja som to nevidel, lepila na kostol proti katolíkom lampu. A aby sa takto denina nerozúčkala, lebo keď sa budeme deliť na tých, tak to nebude pekné. Ale ide o to, že čo s tým svítime, nerozumel. Že sa svítilo tu, akože to sa nemohlo zabudnúť. Však keď sa jeden svítil, tak čo môže sa... Poškodilo farára, vie sa odosielateľ, podľa mňa jednoznačne treba podať trestné oznámenie, lebo bude to zaujímavé aj túto možno ani starosta nevie, kto tu chodí v noci. Nech sa to jasné. Vieš, niekto musí mať kľúč a musí tu prísť podať. No sa tu dajú aké veci. Samozrejme, to treba riešiť. Aj toto si spomínam. Ale ja som to pánovi farárovi toto hovoril, čo nám došlo. Toto som ja hovoril po nej páne farárovi. A potom ešte z nového času boli, mi telefonovali domov a zase to pánovi farárovi boli preč, volade, a boli prečne pán farár a hovorili, ďakujem vám, ale už to boli voľaký novinách, ktorý to. Ja nový čas. Ale ja som to nevedel, mi to Anka Gašparová volala, že tam je sestra z Prievici, že to nový čas mala a že je to tam. Ja som pánovi farárovi povedal, volá, hovorí, áno, máte nový čas, lebo aj moje vyjadrenie, čo sa pýtali, ako sa pýtajú po telefonicky, a nevíš, čo tam napíšu. Hovorí, čo tam je pán farár napísané? Hovorí, dobre, nič tam, dobre, porádku. Ja to tak, toto je nejaký hovorí, na to došlo, aj na školu to došlo, a neviem, či to ešte má... Nesleduješ to, že sa povedalo, že napravili nás na obecnom úrade na farára. Áno, to je pravda. Sem došli na obecný úrad jeden muž, jedna žena a pýtali sa, kde je farár. Tak sme im povedali, kde je farár. Lebo aj tá redaktorka Nového času sa vyjadrila, že maily prichádzajú z Pastuchova. No ale určite nie z obecného úradu, lebo to neexistuje. Na obecný úrad to došlo od tejto pani Hrušovskej alebo slečnej, ja neviem, kto je to. Takto to došlo na obecný úrad. A čo? A si myslíš, že na farára maily posielajú do obecného úradu? A ako hovoríme to, že to na toho farálka nie, na farálka priamo sa pýta aj na farálka. Kde je fará? A to osobne som ich ja napravila, fará je tam. Ale o čo išli? Sa dá podľa IP adresy zistiť. Lebo až tam bola hlavička, vieš, že obecný Pastuchov hlavičku spravím aj ja. To není Podľa poskytovateľa sa to dá podľa. Alebo si môžeš vytvoriť mail, že obec Pastuchov, rozumieš, takže to nemáš problém, ale podľa ID adresy určite.
Ale pán Farák povedal, že oni dali svoju právniku. Ja som si ma i práv, ale nejak to dopadlo, ja neviem, čo s ním robili. Lebo on tým porad na biskupský zahlásil. Ja som s ním mal v kontakte furt, čo to bol, však aby sa vypísalo na takéto veci. Ale to mi je, že nás ide s tým smajať, to si ma urazil zas. A však nie, že takéto veci tam obviní. Tak ja na Farára budem písať... Ja hovorím, čo hovoria ľudia. Mne to je jedno. Ale mne to je všetko nepovedal. Ja preto Ty sa s Balkým aj inakším ľudom skládaš. Ty máš inakšiu partiu asi. Asi to bude tým. Počúvaj, Pálko, ľudia hovoria ktorí, že ste zebrali peniaze za smetisko, aby ste boli ticho. Aby sa to uhralo. No vidíš to. Ja tomu neverím. A preto posielajú obecnému úradu darčeky. A to majú balíčky. Tak to mali skválne. My sme zebrali, to mali skválne. Presne si to povedal teraz. My sme zebrali peniaze a obecnému úradu poslali balíčky. Ja sa ešte to... Ja sa... Pane, ja sa páči.